vytvárať dobrú náladu a zdravotnícky personál v nemocniciach ich už berie ako rovnocenných partnerov. Dobrá nálada a pozitívne myslenie, o ktoré sa starajú zdravotní klauni, má veľký význam. Začína sa relácia Aj toto je Bystrica, pri počúvaní ktorej vás víta Zuzana Suchaň-Filipková. Veľmi ma teší, že pozvanie do štúdia prijala dlhoročná členka občianskeho združenia Červený nos Clown Doctors Mariana Kovačechová. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj, pozdravujem všetkých poslucháčov. Možno niektorí ťa poznajú pod tvojim umeleckým menom, a to Frčka Strelená, pani doktorka, pretože ty pôsobíš v organizácii Červený nos Clown Doctors. Prezrad nám o tejto organizácii na úvod viac, pod koho patríte, kedy ste vznikli. Združenie, o ktorom dnes budeme hovoriť, občianske združenie Červený nos Clown Doctors, je organizácia, ktorej som súčasťou už možno 16 rokov, ani to nemám spočítané, a je to naozaj skupina ľudí, ku ktorým sa veľmi hrdo hlásim. Je to skupina ľudí, ktorí ma mimoriadne obohacujú, a hlavne teda tá činnosť, ktorou sa zaoberáme. Chodievame do nemocníc aj k detským pacientom, aj k dospelým pacientom, k seniorom, a tak toto už robíme, veru, že 19 rokov skoro. Budeme 20-ku oslavovať na budúci rok, verím, že to budú veľkolepé oslavy a že o sebe dáme vedieť. Ak ma niekto pozná pod menom doktorka Frčka Strelená, to znamená, že som sa s ním stretla ako s pacientom, či už detským, alebo aj dospeláckým, pretože z času na čas chodievame aj medzi dospelých onkologických pacientov. A nie, že by ma to teda tešilo, že sme sa tam spolu stretli, ale verím tomu, že po tej našej návšteve klaunskej, že im bolo trošku ľahšie na duši, alebo že sme tam spravili nejaký taký vietor, ktorý ich trošku povzniesol, priniesol k iným myšlienkam. Toto združenie vzniklo teda v roku 2004, založil ho Gary Edwards, prišiel na pozvanie vtedajšej primárky detskej onkológie nemocnice na Kramároch v Bratislave pani Danieli Sejnovej. On tam tedy klaunoval celý deň, aby ukázal, že ako to môže v tých nemocniciach fungovať. No a samozrejme, rozrastali sme sa, tak začínalo málo klaunov, začínali iba v Bratislave. Potom sme rozšírili združenie o ďalších klaunov, od ďalších zdravotných klaunov, a už sme klaunovali aj v Bystrici na detskej onkológii. Začali sme klaunovať potom aj na východe krajiny. No a už nás je veľa, už nás je okolo, ja to ani nemám presne spočítané, pretože niektoré naše klaunky sú na materskej dovolenke. Je to vždy vyše 60. Červené nosy si nasadzujú zdravotní klauni, znamená to, že všetci títo majú aj patričné zdravotnícke vzdelanie, alebo čím sa líšite od tých bežných klaunov? Ja som rada, že si to pripomenula, že zdravotný klaun, lebo my sa naozaj líšime od tých šašov, ktorých môžeme vidieť, alebo klaunov v cirkuse. Zdravotný klaun, hlavne na Slovensku, teda určite nechodí zabielený v tvári. Nie je to človek, ktorý by vyšiel teda z toho cirkusu, aj keď využívame často nejaké cirkusantské prvky. Zdravotný klaun je preto zdravotný, lebo chodívame do nemocníc a musíme rešpektovať to prostredie, v ktorom sa nachádzame. Prebieha predtým, ako vojdeme do nemocníc, veľmi veľa workshopov aj na túto tému, nielen na tú umeleckú, ale aj na to, akým spôsobom sa môžeme pohybovať v tom prostredí, aby sme vlastne tých pacientov nielenže rozveselili, ale aby sme vedeli, akými náladami možno prechádzajú v istom období liečby. Takže títo klauni, ktorí sa tam už dostanú na to oddelenie, tak po workshopoch musia absolvovať aj také vedomostné záležitosti, nielen tie umelecké. Vieme, ako sa máme správať, čo sa hygieny týka, dodržiavame etický kódex klauna. Okrem vašej psychickej výbavy musíte byť zrejme aj 100% zdravotne fit, aby ste pacientov s oslabenou imunitou náhodou neohrozili. No to je absolútna priorita. To nemyslím si, že by si nejaký klaun dovolil vôbec ísť klaunovať aj v období, keď má dieťa choré, infekčné. Nie, že to on ešte samotný. Samozrejme, tie testovania, to prebieha stále. Napriek tomu, že mnohí sa už netestujú, tak my stále sa testujeme, aby sme okrem dobrej nálady teda nedoniesli aj nejaký nežiaduci vírus do nemocnice. Okrem toho, my stále klaunujeme v respirátoroch, pretože naozaj sa snažíme tie hygienické pravidlá dodržiavať neustále. A stále sú tí pacienti v ohrození. Viete, niekto si povie, rúška, no tak mali sme tu aj také tie protinálady všelijaké, ale my dobre vieme, a na tej onkológii vlastne nosíme rúško takmer 19 rokov, hej, že keď je potrebné, keď tí pacienti sú leukopenickí,
tak vieme, že rúško alebo respirátor zabráni prenosu nejakých infekcií. Je to pre nás také normálne, že nehovoríme si, že wow, zase musíme respirátor. Nie, je to normálne, pretože my musíme hlavne chrániť zdravie toho pacienta. Majka, ako vám potom vidno tieto nožteky, ktoré si nám doniesla aj na fotografiu u nás pod fotostenou? Dávame si ich na respirátor. Dávame si ich na respirátory. No a samozrejme, predtým ako vôjdeme na to oddelenie, tak sa všetci dezinfikujeme, musíme mať čistúčke plášte, vyžehlené plášte. Často nás môžu vidieť pacienti aj na ambulanciách alebo na iných oddeleniach, ako napríklad na onkológii alebo na chirurgii, ale medzi tým si za každým tie plášte a tie kostýmy vyperieme. Takže to je tiež taká naša priorita, aby sme tam išli čistí, aby aj na tom kostýme sme niečo nepriniesli. Dezinfikujeme si za každým naše rekvizity, ktoré prinášame medzi deti, či už pískacie prasiatka, alebo jednoducho niečo, čo máme so sebou, alebo aj ukulel, alebo hudobné nástroje často máme so sebou. Naozaj tá hygiena a to zdravie, to je to prvoradé. Potom sa informujeme samozrejme u personálu, ktorý pacient má také ťažkosti, že sa to vylúčuje s tým našim stretnutím. Môžu tu byť tesne po operáciách detí, alebo tá liečba neprebieha možno tak, ako by si želali aj rodičia. Detia odmietajú nejaký čas vlastne hoci koho, aby vošiel do tej izby mimo personálu. Odmietnutie, to je vlastne jedna z vecí, na ktorú my musíme byť pripravení. Zo začiatku nám to lámalo srdce. Pravdu povediac, keď som začínala pred 15 rokmi klaunovať a niekto povedal, nie, teraz nechcem, aby ste sem prišli, tak dobre, že mi doplaču nebolo, že ma odmieta, alebo že zle klaunujem, alebo že je chyba vo mne, ale máme také supervízie a máme rôzne stretnutia s odborníkmi, ktorí nám potvrdili to, že vlastne my aj deťom, aj dospelým vraciame tú možnosť rozhodnúť vôbec o niečom, lebo v nemocnici vchádza personál bez zaklopania často. Musia tam vojsť, aj keby ich niekto odmietol, pretože si robia svoju prácu, aj my si chceme robiť svoju prácu, ale dávame tú možnosť výberu. Môžeme? Nemôžeme? Môžeme vstúpiť? Nemôžeme vstúpiť? Samozrejme podľa toho, akým spôsobom nám dieťa alebo tínedžer povie nie, alebo že neprosím, alebo možno iba tak zaklipka očami, alebo ukáže nám, že radšej nie dnes, tak my ešte skúšame klaunsky. Povieme, a my iba ideme po tú stoličku, alebo ideme iba zatvoriť dvere do skrine a akože si nevšímame toho pacienta, no a počas tej cesty k skrini, alebo k tej stoličke sa udeje vlastne klauniáda, buď sa nám začne hýbať podlaha, alebo naskočíme do skrine, akože do výťahu, že sa pomýlime a podobne. Takže chtiac, nechtiac nás vníma ten pacient a on sa zabáva na tom, ako my vlastne ideme len po tú stoličku alebo k tej skrini. Občianske združenie Clown Doctors sa rozrastá. Kto sa k vám môže pridať a kedy bude prebiehať výberové konanie? Už prebieha výberové konanie a verím, že vyberie naše vedenie a aj samotný Gary Edwards možno príde, náš zakladateľ alebo niekto teda z našej organizácie Red Noses International vo Viedni na to záverečné vyberanie clownov. A snáď sa k nám pridá zo 6 nových ľudí do rôznych regiónov, či už Žilinský región, alebo tento stred, východ, západ a podobne. No kto sa môže stať? Ten, kto veľmi, veľmi túži spoznať toto povolanie, toto poslanie naše a musí mať 21 rokov, musí byť bezúhonný, bez nejakého zápisu v trestnom rejstříku. Nemusí to byť umelec. Je pravda, že mnohí naši členovia sú umelci, pracujú v divadlách alebo na voľnej nohe, alebo sú muzikanti, ale máme tam napríklad aj terapeutky, špeciálne pedagogičky, dokonca učiteľku v materskej škole, ale musí prejsť náročným výberovým konkurzom. A keď spĺňa všetky tie predpoklady, ktoré má správny zdravotný klaun mať, tak sa potom posunie ďalej, ale to ešte nie je výhra. Zvyčajne, keď vyberú ľudí do toho nášho tímu, tak oni ešte vlastne nemajú vyhraté. Ešte musia absolvovať rôzne workshopy, aby si uvedomili vlastne, že čo je poslaním zdravotného klauna a aby našli toho svojho klauna v sebe na tých workshopoch, aby zistili, aký charakter bude mať ich klaun. No a potom ešte vlastne sú to tie návštevy v nemocniciach. Najskôr sa chodia len pozerať na skúsenú dvojicu. Potom sa k tej skúsenej dvojici pridajú ako tretí klaun. No a nakoniec, už keď prejdú aj týmto sitom a porozprávajú sa teda s tými, ktorí ich vybrali, v našom prípade je to Paolo Mihalák z nášho združenia Umelecký šéf. Keď naozaj prejdú týmto sitom, tak sa dostanú do nemocnice už ako druhý klaun, teda vo dvojici, a to už je taká veľká výzva, lebo naozaj tam už majú na tých svojich pleciach všetko to, čo skúsený klaun má mať. No a potom po roku prebieha pohovor s tým človekom a buď sa s ním rozlúčime, ale
alebo zostane s nami. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica, mojím hosťom je Mariana Kovačechová. Už si síce naznačila, čo je náplňou zdravotných klaunov, no skús nám teraz úplne presne definovať, čo prinášate pacientom, čo je cieľom vašej práce. Tak hlavne podporiť psychickú pohodu. A to nie len psychickú pohodu hospitalizovaných detí, ale aj dospelých pacientov, seniorov. Chceme pomáhať zlepšovať ich celkový zdravotný stav. A to automaticky neznamená, že chceme, aby sa chichotali od ucha k uchu. Inak niekedy to vôbec nie je možné, lebo deti sú po operáciách a vyslovene nám častokrát povedia, nerobte, nerobte, lebo sa mi roztrhajú štychy na brúšku alebo niekde. Tak samozrejme, že zmierňujeme a snažíme sa robiť takú atmosféru, aby to vydržalo aj šitie pooperačné, aby všetkým bolo dobre. Aby ten závan vyslovene čerstvého vzduchu k ním doletel, aby na chvíľočku zabudli na to svoje trápenie. A snažíme sa odburávať aj stres z bieleho plášťa. Aj keď teda v nemocniciach už biely plášť, hlavne v detských nemocniciach, ani veľmi nevidíme. Personál sa už oblieka do takých farebných, všelijakých rozprávkových uniforiem s rozprávkovými postavičkami alebo so zvieratkami. Takže je to tam celé také pestré, ale predsa len deti sa aj v ambulanciách ešte môžu stretnúť s bielým plášťom a nám ide o to, aby sa nebáli toho personálu a že nie každý, kto vojde do tej izbičky ich, ide rovno pýchať alebo chystať ich na operáciu a podobne. Hosťom relácie Aj toto je Bystrica je Mariana Kovačechová, doktorka Frčka Strelená, ako ju možno viacerí poznáte. A mňa teraz zaujíma, čím ťa práca zdravotných klaunov oslovila a prečo ju približne už 15 rokov vykonávaš. Je veľmi ťažké povedať v jednej vete alebo v jednej minúte, čo tá práca dáva, lebo zo začiatku to bola zvedavosť. Potom som si hovorila, páni, čo všetko nám toto združenie dokáže dať, lebo my sme sa vzdelávali a doteraz sa musíme vzdelávať. Je to naša povinnosť, inak by sme nemohli chodiť do nemocníc a do ambulancií. Vzdelávame sa, chodívame na workshopy naozaj s vychýrenými umelcami. Chodíme na improvizačné workshopy, kúzelnícke workshopy, muzikantské workshopy a dávajú nám naozaj obrovský support, takú tú podporu psychickú v tom, že sa stretávame na supervíziách ako kolektív, ale jednoducho aj ako individuality, ktoré niekedy ťažko rozchádzajú to, čo na tom oddelení vidia, hlavne na tých onkológiách. Predsa len k srdcu prilnú niektorí pacienti, teda väčšina tých pacientov, všetci pacienti naši, ktorých poznáme a nie vždy sú tie situácie jednoduché, ktoré vidíme na tom oddelení. Takže tí pomocníci, odborníci, psychológovia nám dokážu pomôcť v tomto a to je neuveriteľné, ako občianske združenie môže profesionálne fungovať. A už potom tá ďalšia stránka, tá asi najpodstatnejšia z toho oddelenia, keď človek odtiaľ odchádza, tiež mám prehodnotené, čo je pre mňa v živote dôležité. Úplne inak možno pristupujem k problémom. Nemám rada zbytočné problémy a hádky. Snažím sa im v živote vyhnúť a nájsť vždy nejaký kompromis, pretože viem, čo je v živote najpodstatnejšie, že naozaj za múrmi nemocníc majú ľudia dôvod byť nahnevaný na svet alebo sa nejakým spôsobom trápiť, ale my ostatní zdraví, ktorí si vieme aj zarobiť, ktorí vieme ísť s deťmi na lyžovačku, ktorí si vychutnávajú padajúce vločky na nos, tak nebudem hundrať na to, že mi ten sneh napadol, pretože koľkí by chceli byť vonku a odhraňať ten sneh a už nemôžu. Alebo mám menej peňazí, no tak si poviem, koľkí by chceli mať tú možnosť ísť vôbec do obchodu alebo ísť, ja neviem, s deťmi, len tak sa poprechádzať, nemusíme ísť do nejakých akvaparkov a podobne. Čiže vieme si nájsť tú podstatu v živote vďaka tomu, že vidíme pacientov a vidíme to, čo žijú ostatní. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Dnes je môjim hosťom Mariana Kovačechová, ktorá pôsobí aj ako doktorka Frčka Strelená v Červenom nose Clown Doctors. Marianka, kde všade Clown Doctors pôsobí? Aké všetky možné aktivity za tie roky, čo si aj tí členom tohto občianskeho združenia ste mali možnosť podniknúť? Kde si vás mohli ľudia všimnúť? Viem, že to nebolo vždy len v interiéri, ale aj v exteriéri. Presne tak, za tých 19 rokov, takmer 19 rokov, naozaj sme rozšírili tie naše chápadlá. Aj nás je už veľa, teda nad 60 klaunov zvyčajne, keď dievčatá sú niektoré tehotné a zostávajú na materskej dovolenke, okolo tej 60-ky sa to stále hýbe. Tak my sme začínali na detských onkológiách, teda hlavne v Bratislave na detskej onkológii, potom sme sa rozrastali. No a tých programov tiež pribúdalo. Niektoré sme odpozorovali
od tých našich partnerov, však ja už som spomenula, že Red Noses International je našim partnerom, združuje niekoľko krajín, takých tých členských, viac ako 10 krajín a je garantom kvality aj toho fungovania nášho. A vlastne niektoré krajiny vymysleli nejaký program a my sme ho odpozorovali zase na druhej strane. Aj my sme vymysleli nejaké programy a tie ďalšie krajiny to odpozorovali. Jedným zo zvláštnych programov, ktoré má naše slovenské združenie Červený nos, je napríklad klaunovanie v jaskyni. Takou záštitou je pán profesor Dlholudský. On nás do tej jaskyne pozval, sú tam deti na terapiách a vlastne my klaunujeme už aj v podzemí. Ale tie naše najnosnejšie klauniády, tie samozrejme prebiehajú v nemocniciach a v liečebni. Takže, kde nás môžu vidieť? No, v každom väčšom meste naozaj už je maličko miest, kde nie sme, aj to len z toho dôvodu, že musíme rozšíriť tých našich členov, aby sme mohli pravidelne, to je veľmi dôležité, aby sme pravidelne navštevovali tie oddelenia, do ktorých vlastne sme už slúbili tú účasť, napríklad na onkológii v Banskej Bystrici vždy o 14. v utorok, na chirurgii v Banskej Bystrici o 14. v pondelok. V piatok odprevádzame na operácie. Je to taký program, volá sa NOS, na operačné sály. Ide o to, že jeden klaun ráno príde do nemocnice, normálne ako zamestnanec, ako sestry, ako lekári. Tí, ktorí sa chystajú na operácie, tak my sa im snažíme ten čas nejakým spôsobom spríjemniť, vyplniť a hlavne pripraviť ich na to, aby sa nebáli, aby sa tam nehádzali o zem tesne predtým, ako ich uspia, aby išli na tú operačnú sálu aj po svojich, nemusia ísť vyslovene na ležato alebo na vozičku, nemusia mať medikamenty v sebe, keď je dobrá nálada, tak niekedy tie deti odsúpkajú s nami na operačku, ešte nám aj zamávajú, čau, čau, bude sa mi o tebe snívať. A tešia sa z toho vlastne, že idú súťažiť s lekármi, anesteziológmi. Môžem potvrdiť, že dobrá nálada a uvoľnenie pred operáciou, respektíve pred akýmkoľvek zákrokom, je nielen pre malých pacientov veľmi dôležité. Vy ste deťom nápomocní od prvej chvíle ich prípravy na operáciu? Najprv sa s nimi zoznámime na izbičkách samozrejme a potom im sľúbime, že ich odprevadíme, napríklad, že som predplatila výťah na cestu hore aj dole, že nemusí si pripravovať drobné, potom, že budeme s anesteziológom a s ďalšími mať takú medzinárodnú súťaž, že vlastne oni vo farebných uniformách budú fúkať do bublifúku malého, my do väčšieho, ak to vyhrá a podobne. Pripravujeme si rôzne súťaže a tie deti odchádzajú v dobrej nálade na operáciu, ale čo je podstatné, tie mami alebo prevádzajúci ľudia tých malých pacientov sú rovnako šťastní, že sme tam. Ja som zažila niekoľko takých krásnych situácií, že zabávali sme sa, smiali sme sa, pospevovali sme, hrali sme si na ukulele cestou na operačku. Dieťa sme odovzdali, zatvorili sa dvere a odrazu sa mama na mňa hodila a plakala a plakala a ďakovala mi, že som tam s nimi bola, že ona sa toho veľmi bála, ona sa celkovo bojí aj krátkeho uspatia. Keď ide iba o mandle, o nejakú takú jednoduchú operáciu, tie mami to prežívajú hrozne a snažia sa udržať v sebe ten stres, aby to nepreniesli na dieťa a potom to z nich opadne, tak si potom na nás aj poplačú a ďakujú nám. A je to naozaj hneď taká spätná väzba, ktorá tak nabije toho klauna, že fakt to má zmysel, že to, čo my robíme, možno chvíľami už tak, že ale to je také normálne, čo robím, tak pre nich sa to zdá ako niečo neuveriteľné a to je neskutočné, to fakt poháňa. A to, keď aj vidí personál, oni nás považujú za partnerov. A to je asi najväčšia výhra počas tých 19 rokov, že sme vybudovali takúto partnerskú väzbu vlastne s personálom. Že nás nepovažujú za niečo, že kto tam zavadzia, kto sa tam motká, ale niekto, kto im pomáha. Exteriérové aktivity tiež nie sú pre zdravotných klaunov ojedinelé. Ja som vás osobne zažila v akcii pri testovaní sa na COVID-19 pred detskou nemocnicou v Banskej Bystrici, keď som sa naozaj skutočne od srdca dobre zabavila a skrátila si čas v rade vašou scénkou, kedy zdravotný klaun držal niečo pískajúce v ruke. Bolo to žlté, gumené, niečo medzi kuriatkom a kačkou. To bolo určite sono. To bolo určite sono, áno. Ja som sa vlastne zabudla pri tom programe NOS na operačné sály, ale tých programov je veľmi veľa. Keby som to mala tak zhrnúť, pracujeme aj s deťmi, pracujeme aj s dospelými a so seniormi. S deťmi sa stretávame aj na ambulanciách, predpoludním, keď čakajú v čakarni. Dobre to poznáš, že tam mami strácajú nervy, lebo deti sa mi tam už plazia po zemi a to čakanie je dlhé. Niekedy 3-4 hodinky strávia v čakárni mami, ktoré prichádzajú z Lúčenca, z Krtíša, sem do veľkej nemocnice do Banskej Bystrice. Takže aj na ambulanciách nás môžu stretnúť, stretnú nás na chirurgii, na onkológii, stretnú nás teda aj pri odpre
sprevádzanie na operačné sály, stretnú nás v domovoch sociálnych služieb, pri senioroch, s ktorými pracujeme, stretnú nás aj v liečebniach, napríklad v Kováčovej, alebo stretnú nás aj na psychiatriách v Kremnici alebo v Martine. Chodievame teda aj za dospelými, raz ročne navštívime aj onkologické oddelenie v Banskej Bystrici pre dospelých. No, tých programov je veľmi veľa, napríklad prezúky máme. To vyslovene chodievame za pacientmi do ich domovov, sú to pacienti v paliatívnej liečbe. Sú to pacienti, ktorí si na nás v nemocnici zvykli, majú nás radi a sami si nás zavolajú do tých ich príbytkov a vtedy vlastne fungujeme nie len pre nich, ale pre celú rodinu. Častokrát aj pre ich súrodencov, ktorí to tiež nemajú ľahké, lebo keď si predstavíš, že jedno dieťa je vážne chore a už je v paliatívnej liečbe, čiže medicína mu už nedokáže pomôcť. Rodina s ním prežíva posledné mesiace alebo posledné týždne a tí ďalší súrodenci sú často na nechtiac, ale samozrejme to nikto nikomu nevyčíta, je to nechtiac na chvoste záujmu, pretože chceš venovať pozornosť tomu, kto to najviac potrebuje. A tie malé dušičky to ale vnímajú trochu inak. Dokonca dokážu aj žiarliť na vážne chorého brata za to, že má väčšiu pozornosť. Takže tí klauni zohrávajú úlohu aj v takýchto prípadoch, že prídeš a venuješ sa rovnako aj bratovi, aj sestre. Niekedy tam príde celá ulica, čo ti poviem naozaj. Akože už keď chodívame k niekomu do bytu, dajme tomu raz za mesiac alebo raz za dva mesiace, tak vedia o tom, tak tam prídu aj najbližší príbuzní a tak sa tam stretávame. Takže to sú prezúky máme, tak sa volá ten program. Ak by ste chceli Clown Doctors, občianske združenie Červené nosy, podporiť, Majka, ako je to možné? Tak aj aktuálne nás môžu podporiť vaši poslucháči 2% z daní, ale aj veľmi jednoducho si kliknú na stránku červeninos.sk a môžu tam darovať finančný dar online, alebo si aj kúpiť napríklad našu knihu zázrakov, alebo môžu usporiadať zbierky, teraz je to veľmi populárne, namiesto narodeninových darčekov alebo svadobných darčekov, jednoducho vedia vytvoriť takú stránku, kde im budú prispievať peniažky na Červené nosy. Hosťom relácie Aj toto je Bystrica je Mariana Kovačechová, ktorá je dlhoročnou členkou občianskeho združenia Červený nos Clown Doctors. Okrem programov ako ambulantné klauniády, prezúky máme, nos, máte aj mnohé ďalšie, aké napríklad? Cirkus paciento, to je moja srdcovka. To je proces týždňový, kedy my nielenže klaunujeme prvý deň, ale väčšinou nás tí pacienti teda už poznajú ako klaunov, lebo cirkus paciento robíme v liečebniach alebo na onkológii, alebo na psychiatrii, kde sú pacienti dlhodobo hospitalizovaní, takže oni nás poznajú, ale od prvého dňa ich začíname priučať nášmu kumštu. Učíme ich žonglovať, čarovať, hrať na hudobné nástroje, ak je niekto takto zdatný. Celý týždeň prebieha taký proces, že tie deti a dospelí, teda ich sprievodcovia, mama, otec alebo babka, alebo kto už je s nimi v nemocnici, tak sa učia tiež všelijakým týmto klaunským zručnostiam a na konci týždňa, teda ešte vo štvrtok, prídu muzikanti, naša kapela alebo časť z nich podľa toho, na akom veľkom oddelení sme, alebo či sme v obrovskom stane, alebo len na oddelení, a oni pripravia hudbu na tie čísla, ktoré sme si mi pripravili, a v piatok je regulérne predstavenie. Normálne pacienti, aj personál, aj rodičia, ktorí si týždeň nacvičovali po večeroch, po nociach, nielen vtedy, keď sú tam s nimi klauni, ale to oddelenie žije. Normálne, že žije žonglovaním, čarovaním celý týždeň a na konci týždňa, keď je to možné, tak prizveme si ďalších rodinných príslušníkov, ak to nie je možné, tak tam zostáva s protipandemickými opatreniami, ale niekedy sú tam vlastne len personál z nemocnice, vedenie nemocnice, rodinní príslušníci, tí, ktorí už boli v nemocnici, a ďalší pacienti, a normálne tam postavíme šapito alebo aspoň taký ten predný portálik a vychádzajú hviezdy. Niekedy ich musíme vyviesť normálne na posteli, niekedy ich musíme vyviesť do toho cirkusanského šapito na vozíčkoch, častokrát aj napojení na infúzie alebo na chemoterapiu, ale oni to dajú. Počas cirkusu pacientov sa dejú asi najväčšie zázraky, ktoré my vidíme. Zdravotní klauni pracujú s viacerými pomôckami, rekvizitami, hudobnými nástrojmi, no občas aj maličkosť dokáže zázraky. Pokračuje Mariana Kovačechová alias doktorka Frčka Strelená. Taký obyčajný bublifuk, my tomu hovoríme, že to je zázrak za 50 centov, no teraz už
pôvodne pokorne už za euro 50, ale stále zázrak. No a napríklad sme jedno dieťatko, ktoré malo nádor na hlavičke a tak laicky to poviem, pritlačalo na nejaké centrum, nevedelo chodiť, hej, že vedelo chodiť, potom zabudlo, keď ten nádor pritlačil, ale ako náhle nádor vyoperovali, to dieťatko vlastne už mohlo chodiť, ale si pamätalo, že nechodí, takže ono nechodilo. Že tam vyslovene to už bola psychická záležitosť. A najskôr sme s bublinkami maličkými ho zaujali to dieťatko, potom s väčšími. Na tretí deň sa nám to dieťa rozbehlo za bublinami. Zabudlo, že nevie chodiť. Takže aj bublifúk vyslovene pomohol aj k takémuto zázraku, alebo sme mali pacienta, ktorý bol naozaj veľmi, ale že veľmi slabý. A to keď hovorím veľmi slabý, tak niekedy tým deťom sa ťažko aj oči otvárajú. Hej, že to nie je taká slabo, že som unavená, že si poviem, že musím si ľahnúť. Nie, to je taká slabo, že nevedia poriadne pohnúť prstami alebo rukami. Sú buď oslabení tou liečbou alebo samotným ochorením. No a tým, že prvé dva dni bol ten pacient v akom takom stave, že mohol trénovať, tak trénoval žonglovanie alebo roztáčanie tanierov na paličke. A potom dva dni sa mu to nedarilo veľmi, pretože bol veľmi slabý a boli sme radi, keď vôbec nejako fungoval a že som sa s nami porozprával. Ale na ten posledný deň na vozíku vyslovene chcel, aby sme ho priviezli a naozaj s pomocou ale roztočil ten tanier a čo viac, chcel, aby sme mu pomohli, že on sa ide postaviť. A on naozaj tam tak zabojoval, že s jemným pridržaním, ale proste to si videla tú silu vôle, že to bolo až neuveriteľné, že sa postavil. A to bolo oveľa viac ako celý cirkus paciento, že vlastne to dieťa sa chcelo pokloniť pred tým publikom. No sú to krásne veci, čo ti poviem. Majka, tebe sa lesknú oči už aj mne. Tak ako sa povie, v najlepšom prestaneme. Naozaj ti veľmi pekne ďakujem. Ty si za mikrofón stvorená žienka, ale v každom prípade teraz po tých zážitkoch, ktoré si mi rozprávala, si aj stvorená pre Clown Doctors. Bola tu s nami doktorka Frčka Strelená, Mariana Kovačechová. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Prajem ti veľa príjemných zážitkov na oddelení, veľa vyliečených pacientov a prajem ti, aby tak ako ty rozdávaš radosť a energiu, si mohla v tom feedbacku ju cítiť ešte viac. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie, naozaj veľmi pekne za to, že rozprávame o červenom nose v tomto našom združení a ďakujem aj ľuďom, ktorí nás vnímajú a ktorí rovnako ako my považujú toto poslanie a toto naše povolanie za dôležité. Že cítia to, že nielen lekári patria na oddelenie, sanitári, sestričky, celý ten personál, ktorý tam stretávajú, ale že už aj clown patrí na oddelenie a že dobrá nálada a tá hravosť by z nás nemala vyprchať ani vtedy, keď nám je najťažšie. BBFM. Hráme najlepšiu hudbu v Banskej Bystrici. Naše Bystrické.